Takéto prípady z ulic privážajú sanitky takmer denne. Niekedy vo veľmi vážnom stave a neraz je už žiaľ snaha lekára márna. Martinka, ako si sa dostala? Čo sa ti vlastne stalo? Ja som išla cez prechod a išla som z autobusu. Ale som sa nestihla pozrieť na cestu a auto akože vyletelo spozad autobusu a zrazilo ma. Dobrý deň. Aké máte skúsenosti s deťmi na cestách? No, rôzne. Niektoré deti sa správajú dosť, by som povedala, nevýchovane, napríklad na bicykloch a na korčuliach. Aký máš názor na vodičov na cestách? Sú k deckám ako ohľaduplní alebo aký máš proste na nich názor? No, ohľaduplný ani nie, lebo napríklad stojíme na prechode, nepúšťajú nás. Niektorí sú ohľaduplní, ale väčšinou nie. A nestalo sa vám, že vám vbehlo dieťa nechtiac samozrejme, alebo pri hre tak pod auto, alebo? No, stalo sa mi to, ale našťastie to bolo pri takej rýchlosti, že sa zastavila. Akorát, čo som na ňo zakričala, to bolo všetko. Hej, čiže mali by sa správať trošku disciplinovanejšie, hej? Tak od detí nemôžeme čakať nejakú disciplínu, nejakú extra na cestách, ale aspoň tak, jak sa chovajú doteraz, by to mohlo byť ďalej. Dobre. Môžeme sa ťa opýtať, aký máš názor na vodičov na cestách? Na vodičov na cestách? No. Tak ja neviem, tak ako na ktorých? Na väčšinu. Čo, myslíš, že decka púšťajú na prechodoch a sú ohľaduplní, alebo nie? No tak nie sú. Niektorí nie sú. Väčšina nie. Aké máte skúsenosti s deťmi ako chodcami? Prosím? No, je velikánsky problém, či si deti uvedomujú, do jakej situácie sa dostávajú tým, keď si vytvorili nesprávny názor na všetko, čo okolo nich ide. A toto je hrozne dôležité, pretože oni vystrajajú, šeškujú a tak ďalej a pritom už sú uprostred nešťastia. Najčastejšími príčinami dopravných nehôd detí je nepozornosť, zaujatosť hrou, podceňovanie možnosti rizika, neznalosť pravidiel, ako sa na cestách správať a neprispôsobenie sa pravidlám cestnej premávky. Dnešný svet si bez ciest, automobilov, motoriek, bicyklov a iných dopravných prostriedkov už nevieme predstaviť. Vlastne ani nechceme. Ľudia ich vytvorili na to, aby skracovali vzdialenosti a šetrili im čas na plnší a bohatší život. Všetko však chce svoj poriadok. Každá činnosť, pri ktorej sa dostáva do kontaktu veľa ľudí, si vyžaduje presné pravidlá. Predstavte si napríklad, že by autá mohli jazdiť úplne všade, kde by sa vodičom zachcelo. To by bol zmätok. Kade by potom chodili chodci? Kde by sme behali a športovali? Kde by sa hrali malé deti? A kde by si posedeli naši starí rodičia? Preto existujú pravidlá, ako sa správať na cestách i mimo nich. Ale ruku na srdce. Poznáme ich a riadíme sa podľa nich. Praví sa, že príklady priťahujú. Žiaľ, z mnohých dospelákov si príklad brať nemôžeme. To však neznamená, že aj my sa musíme správať tak nerozumne ako oni. Napokon ide predsa o nás. Aké máte názor na vodičov a aké máte s nimi skúsenosti s vodičmi na cestách? No niekedy napríklad nedávajú nám prednosť a moju sestru raz opravovali chodník, tam sa nemohlo ísť, tak sme museli ísť cez cestu a jeden vodič ju zrazil. Na cestnej premávke sa zatiaľ zúčastňujeme iba ako chodci.
Chodec sa pohybuje pešo, tlačí detský kočík, prípadne vozík pre zdravotne postihnuté osoby, alebo vozík, ktorý nie je širší ako 60 cm. Aj keď sa pohybujeme na lyžiach, kolieskových korčuliach, kolobežkách či tlačíme bicykel, alebo sa prechádzame s obsom, sme stále chodci a patria nám chodníky, priechody pre chodcov, pešie a obytné zóny. Vieš, ako sa máš správať na ceste? No tak mám ísť po jednej strane a keď nemám nosiť veľké veci, aby som nezražal ľudí. No. Po ktorej strane máš chodiť? Keď si chodec a keď máš, čo ja viem, skate, kolobežku alebo bicykel? No máme chodiť iba tam, kde si pre cyklistov trate. No a keď ideš po ceste na bicykli, tak máš ísť po ľavej alebo po pravej strane? Po pravej. Chodník je časť cesty určená pre chodcov, ktorá je od vozovky oddelená výškovo alebo iným spôsobom. Oddelená môže byť stromami, živým plotom, trávovým pásom alebo zábradlím. Preskakovať ich je zakázané preto, lebo to môže byť životu nebezpečné. Po chodníku sa chodí vpravo. Môžeme po ňom jazdiť aj na korčuliach, skejte či kolobežke, ale nie na bicykli. Ani pritom nesmieme zabúdať na ohľaduplnosť k ostatným chodcom a povinnosť jazdiť len vpravo. Správne, tam, kde nie je chodník alebo je neschodný, sa chodí po ľavej krajnici. Kde nie je ani krajnica alebo je neschodná, musíme ísť čo najbližšie pri ľavom okraji vozovky. Ak chodci neohrozia seba alebo iných a neobmedzujú premávku, môžu ísť pri krajnici dvaja vedľa seba. Z jedného chodníka na druhý smú chodci prechádzať cez priechod pre chodcov, nadchod alebo podchod. Priechod pre chodcov je miesto na vozovke vyznačené vodorovnou dopravnou značkou, tzv. Zebrou s vyslou dopravnou značkou a v mestách sú mnohé priechody riadené svetelnou signalizáciou. Mimo priechodu pre chodcov možno cez cestu prechádzať iba kolmo na jej os. Predtým sa však musíme dôkladne poobzerať, či môžeme do vozovky vstúpiť bez nebezpečenstva. Presne tak, v obytnej zóne, kde sa môžu hrať aj deti, musia chodci i hrajúce sa deti umožniť vozidlám jazdu. Aby sme však nezabudli aj na nadchody a podchody. Z pohodlnosti ich mnohí dospelí ignorujú, ale je oveľa lepšie venovať niekoľko minút bezpečnému priechodu ponad alebo popod cestu, ako stráviť niekoľko týždňov a možno aj mesiacov v nemocnici. Upravujú pravidlá cestnej premávky aj používanie skateov, korčulí alebo teraz tak moderných kolobežiek? Samostatne nie. Zatiaľ ich považujeme skôr za športové náradie ako za dopravné prostriedky. Pre obmedzenú rýchlosť a zraniteľnosť ich vyznávačov radíme túto skupinu medzi chodcov a vzťahujú sa na ne tie isté ustanovenia ako na chodcov. A čo my cyklisti? Cyklisti sú predsa tiež zraniteľní. Bicykel už zákon považuje za nemotorové vozidlo, ktoré na chodníky nepatrí, nakoľko by mohlo ohroziť chodcov. A vieš, ako sa máš správne správať na chodníku? Alebo keď si na bicykli? Na bicykli, ako myslíš, strana, po ktorej mám ísť? Strana. No, na bicykli v smere, ako je jazdný pruh. A v aké, napríklad, takto by si ako išiel, keby si išiel smerom hore? Na bicykli, hej? Hej. Normálne, ako auto. Hej, a to je po ktorej strane? Po ľavej alebo po pravej? Po ľavej, či po pravej, sorry. Po ktorej strane máš chodiť? Keď si chodec a keď máš, čo ja viem, skate, kolobežku alebo bicykel? No máme chodiť iba tam, kde si pre cyklistov trate. No a keď ideš po ceste na bicykli, tak máš ísť po ľavej alebo po pravej strane? Po pravej. Na bicykli sa jazdí predovšetkým po cestičke pre cyklistov. Aj po nej sa musí jazdiť vpravo. Tam, kde cestička nie je alebo je neschodná, sa jazdí pri pravom okraji vozovky.
Ak tým neohrozíme chodcov, môžeme jazdiť aj po pravej krajnici. Môžu jazdiť skupiny cyklistov v pelotóne? Iba ak na vopred povolených pretekoch, inak musia jazdiť jednotlivo za sebou. Cyklisti nesmú jazdiť bez držania riadidiel, nesmú sa pridržiavať iného vozidla, nesmú viesť počas jazdy iný bicykel, ručný vozík, psa alebo iné zviera, nesmú ani voziť predmety, ktoré by sťažovali vedenie bicykla alebo by ohrozovali iných účastníkov cestnej premávky. Môžem napríklad na nosiči batožiny povoziť kamaráta alebo mladšiu sestru? Na jednomiestnom bicykli nie je dovolené jazdiť dvom osobám. Ak máš bicykel vybavený pomocným sedadlom na prepravu dieťaťa s pevnými opierkami na nohy, môžeš povoziť aj sestru, ale iba vtedy, ak máš viac ako 15 rokov a ona menej ako 10. A ešte treba dodať, že deti do 10 rokov s výnimkou poľných a lesných ciest a obytných zón smú jazdiť na bicykli iba v doprovode osoby staršej ako 15 rokov. Aké má mať vybavenie ten tvoj bicykel, keď je šero, aby ťa auta videli? Má mať takisto nejakú výbavu, vieš, aká to je? No, svetla alebo odrazky. No, aby ma videli na bicykli, tak by som mal mať vpredu svetlo, biele a vzadu červené. Výborne. Môžeš napríklad nosiť, ak máš súrodenca alebo tak, na bicykli, ktorý má iba jedno miesto? No, tak to v žiadnom prípade. A teraz si povieme, čím by mal byť bicykel vybavený, aby sme s ním mohli bezpečne jazdiť po cestách. Musí mať dve od seba nezávislé účinné brzdy, svetlomet schváleného typu svietiaci dopredu bielým svetlom, svietidlo schváleného typu so zadným obrysovým svetlom červenej farby, svietiace trvale alebo prerušovane, zadné odrazové sklo červenej farby, najmenej jedno bočné odrazové sklo oranžovej farby, oranžové odrazové sklá na oboch stranách pedálov, jasne znejúci zvonček, zátky a rukovete na voľných koncoch riadidiel a uzavreté matice kolies. Športové bicykle a bicykle pre deti do 10 rokov nemusia mať povinne svetla a odrazky, ale nesmú sa používať za zníženej viditeľnosti. Pre dojazd za zníženej viditeľnosti musíme na športový bicykel nasadiť červeno blikajúce zadné svietidlo. Je toho dosť, ale aj na korčule, kolobežku a skate sa odporúčajú primerané chrániče na kolená a lakte. Prilba sa nám tiež môže zísť, pretože pád vo väčšej rýchlosti môže byť nebezpečný. A preto si treba stále opakovať: ži a nechaj žiť, aby sme nedopadli tak, ako naša Kristýnka.